Vítajte pri sledovaní vlogu z nášho druhého týždňa pobytu na Slovensku. Takýto nádherný výhľad majú moji rodičia z rodinného domu, ktorý na mnohých z vás pôsobí ako chalupa, videla som to v komentároch, ale to bude asi tým, že všade je veľa prírodných materiálov, kvetov a ten výhľad je skutočne ako niekde na chalupe. A tento výhľad závidím sama sebe. Mám ho nielen tu v Rajci, ale aj každé ráno v Hurgade, pretože Mohamed žehlí všetky svoje veci, vrátane košiel, ktoré samozrejme my ženy nerady žehlíme, takže sa teším, že mám práve jeho. Ty si veľmi šikovný. Ja mám veľmi rád žehliť, ale iba moje veci. Vybrali sme sa do Žiliny, do klientského centra, kde na mňa čakajú nové doklady. A potom som si to rovno zamierila do DM-ky, skade ma skoro Mohamed nevedel dostať. Po úradoch a nákupoch sme si sadli do žilinského auparku niečo dobré si dať. No a hoci ja sa snažím takým jedlám vyhýbať, tak som urobila výnimku a pochutnala som si na tomto úžasnom kebabe v pita chlebe. Bolo tam množstvo zeleniny, dokonca som si dala aj pár hranoliek, ale neľutujem, stalo to za to. No a samozrejme po obede dobrá kávička, ten koláčik, ten je Mohamedov. V Žiline sme nakoniec zostali až do nočných hodín, pretože sme boli na návšteve u mojej kamarátky Lucky. Ahoj. Ako si pekný Slovák tuto v Rajci. Ahojte. Čauko. Aj si taký pekný Slovák v Rajci. Ideme do pivnice? Áno, ideme do pivnice. A ja by si chcel poď ukážem ti. Dobre. No zase nejaké mňamky. Lukáš, starka, no, ale... Aj k vám môžem. Lukáš, môj. Tuto som urobila... Ale mňa má starka. To sú tie čurco rytka. Tu máme poklady naše. Ešte z Bratislavy nejaké staré veci, ale... Toto môj šipšip. A toto je starý šipšip. No, starka má veľkú pivnicu, tu sa hoci čo zmestí. A vieš, čo je toto? Toto je čo? Či to uhadneš? To je čo? Viem, čo je toto. Tak ukáž, čo to je toto. Neviem. Nechcem. Čo nechceš? Nechcem, povedám. Nechceš ani ho povedať? Kedy som mala na sebe tieto panky? Čo, Zlatko? Počkaj, ukážeme ich. No sú už také zničené, ale nevadí. Náhodou boli krásne. Toto je veľmi moja chyba na môj život. Áno, najväčšia chyba na svete, toto v živote tvojom. Veľmi chyba. Áno, tak. Určite už tušíte moje svadobné topánky. Rôzne. Je nádherný slnečný deň. Naši chalanov stráži starka s deduškom. No a my s Mohamedom sme sa vybrali na romantický spa pobyt. Sice iba na 3 hodiny, ale určite budú stať za to v rajeckých tepliciach v slávnej Afrodite. Tam vnútri sa nedá točiť, ale nevadí, zovšadiaľ inakadiaľ vám zábery rada urobím. A dali sme si to ako taký predčasný darček k nášmu 10. výročiu sobáša. Na parkovisku nás už čakala zásielka od mojej Denky a jej Jarka, našich kamarátov, ktorých týmto veľmi pozdravujeme a ďakujeme za krásne darčeky. Bolo to úžasné, naozaj sme si to užili a hlavne teraz večer,
lebo sa tam zažali svetielka na stromoch aj všade okolo a vyzeralo to fakt ako na Vianoce, takže trošku také Vianoce na Slovensku dnes. Ano. No a máme mikiny a všetko, lebo máme veľmi mokré vlasy a už je tma a už není až tak horúco, tak snad neprechladníme a zajtra nás čaká Bratislava. Kufre pre nás dvoch sú už zabalené, deti zostávajú na mini prázdniny u starkých v Rejci a my ideme smer Bratislava. Ideme na dve noci, aspoň zatiaľ to tak vyzerá, na dve noci si užiť bez detí. Teraz sme nechali u starých rodičov, oni majú plány veľké na bojnice, na cestovanie vláčikom do Rejckých Teplíc a také samé zábavky, ktoré s nami v Hurgade teda nezažijú. No a my zase máme v pláne pozrieť si Bratislavu a samozrejme hlavne našich kamarátov stretnúť sa a mať takú zase trošku slobodu, ktorú tiež v tej Hurgade nemáme, keďže sme tam aj bez mojich rodičov, aj bez mamových rodičov a s tými deťmi stále niekto musí byť. Ako tak pozerám, tak slovenské hlavné mesto poriadne vyrastlo do krásy aj do výšky. Teraz si to mierime do Euroveji. More to síce nie je, ale prechádzka nábrežím rieky Dunaj je skutočne krásna. A teraz ideme konečne domov. Áno, ja viem, aj Rajec je môjim domovom, ale od 18-ky som žila v Bratislave a od 20-ky presne na tomto mieste, na bratislavských Kramároch. V našom bytíku sme v podstate iba nechali kufre a utekáme smer Staré mesto, kde ma čaká partia kamarátov, ktorých som roky nevidela. Všetko rovnaké? Áno, všetko rovnaké, super. Takýto výhľad som mala 20 rokov a priznám sa, že práve keď sme prišli do nášho bytu, tak to bolo prvýkrát, kedy som sa na Slovensku naozaj srdcervúco rozplakala. Predsa len bol to môj domov dlhé roky, priviedla som sem obe naše deti. Takže krásne spomienky. Dnes nás čaká opäť maratón stretnutí. Máme za sebou už dnes jedno na príjemnej kávičke a teraz ideme za mojou kamarátkou Andrejkou na Bratislavské palisády. Arabský baklava v Slovakia. A už není. V Trnave sme mali ďalšie stretnutia s našimi kamarátmi. Užili sme si parádny večer aj s dobrým jedlom, ale spať sme išli naspäť do Bratislavy. Máme za sebou dve noci v Bratislave a tri dni nabité, takže ani som nestihala točiť. Mala som stretnutia asi odhadom s 23 ľuďmi a ešte nás nejaké stretnutia čakajú aj dnes. Počas dňa je sobota. Aspoň myslím, hej, už sa v tom strácam. Takže aj teraz ideme na jedno stretnutie, potom na ďalšie stretnutie. To sme ešte stále v Bratislave, ideme si dať dobrý obed. No a potom ideme za ďalšími našimi kamarátmi za Bratislavu. A to už vlastne budeme smerovať do Nitry. V Nitre nás čaká aj mňa jedno pracovné stretnutie, ale hlavne my sme veľmi radi išli za mojou babičkou, teda na cintorín zapaliť sviečku, pretože pred dvoma rokmi nás opustila a my sme sem nemohli letieť na pohreb. To bolo v tom období pandémie, takže to bolo také, no. Takže snáď sa nám podarí stihnúť dnes
cintorín v Nitre a pospomínať si. No a potom už smerujeme do Rajca, opäť za našimi chalanmi, ktorí nám už chýbajú. No a to je asi tak všetko. Ak sa mi bude dať niečo točiť, tak samozrejme natočím. No a potom vlastne máme už iba nedeľu, pondelok. To ešte budem mať tiež nejaké stretnutia, ale už teda v Rajci. No a hlavne potom baliť kufre a potom už zase odmietame z Bermurgada, takže je to naozaj veľmi nabitý program. Myslím, že oddychovať budem naozaj až tam v Hurgade, v Egypte. Ale tak teším sa. No, po 4 rokoch prísť, tak to je jasné, že to človek nemá čas potom na nič. Je mi ľúto, že s každým som sa stretla na pár chvíľ. A s každým by som radšej strávila pol dňa, no ale nedá sa to tak snáď na budúce niekedy. Do Nitry, z ktorej pochádza môj otcino, sme sa našťastie dostali na čas, stihli sme cintorín, no a potom sme sa vybrali do Mlynov, kde som mala pracovné stretnutie. Na vynikajúcej kávičke a koláčiku sme riešili toto. Áno, dobre vidíte, egyptská kozmetika Eva Cosmetics na Slovensku. Bol to veľmi dlhý deň. Škoda, že sme prišli takto neskoro. Naši malí už budú spať, ale nevadí. Hlavne, že sme naspäť a môžeme si ešte užiť posledné dni u rodičov. Ja spravíš aj aký pasát? Alebo ktorý? Volkswagen Golf. Golf, tak ten je dobrý. A to taký malý. Mhm. A treba trošku to okonať. Okonať. Dáme šeličo. Mhm. Vy môžete aj, no, aj s niečím iným, aj nesiete páť. Dnes máme v Rajci vzácnu návštevu moju kamarátku Vierku a jej dve dievčatá, Nelinku a Sofinku, ktoré za nami prišli až zo Stupavy. Toto je Rajecké námestie, radnica, možno je vám známa aj zo záberov z televízie, štartuje tu Rajecký maratón. To je moja základná škola, kde som chodila a za tým je gymnázium. A tuto pozrie, aký krásny les a domy. To tu nebolo, tieto domy. Hej, pekné. Tu sídlisko vedľa. No podľa ročníka. Go! Výborný. A chytaj. A go! Go, go, go! S Mohamedom sme sa boli prejsť aj na rajecký cintorín, zasvietiť sviečku mojej starej mame, mamininej mamine. No a toto je rieka Rajčanka, pri ktorej som vyrastala. Mohamed pri listovaní slovenských časopisov natrafil aj na články so mnou. No a keď sme už pri tých fotkách, ako som balila veci smer Egypt, tak som natrafila aj na takéto archívne fotky práve z krajiny faraónov. Ani sa mi nechce veriť, že tie 2 týždne utiekli naozaj ako voda a my zajtra odlietame. Čau, starka. Čaute. Ahoj.
S mojou maminou sme sa museli rozlúčiť už v Rajci, pretože by sa nezmestila do auta. A takmer som sa tam nezmestila ani ja. Veď sa pozrite, v akých podmienkach tu ja sedím. Zdravíme vás dnes v útorok 12. septembra spred bratislavského letiska. No a žiaľ, už tam není napísané prilety, ale odlety. Takže naša cesta na Slovensku sa chýli ku koncu. Už iba čakáme na lietadlo a odletíme plný zážitkov. Čo už? Vždycky lepšie sme sa mohli prísť, ako keby sme o tom Slovensku zase iba snívali ďalšie roky z Hurgady, takže sme radi, že sme tu boli. Bolo super, bolo rýchlo, bolo to krátko, ale sme za to vďační, že sa nám to podarilo sa sem dostať. Veríme, že budeme lietať častejšie. Áno, bolo rýchlo, ale druhý čas bude dlhý. Áno, druhýkrát prídeme na dlhšie, alebo na dlho. Uvidíme. Tento rok už to zrejme nebude, ale ten ďalší je náš. Aspoň teda dúfame. No a všetkých vás veľmi, veľmi pozdravujeme a ďakujeme za každého z vás, ktorí ste nám vyjadrovali počas našej cesty sem, počas našho pobytu na Slovensku, aj teraz pred odchodom podporu. Takže ďakujeme a tešíme sa na vás na budúce. Ďakujeme, dovidenia. Dostavte sa prosím na oddelenie bezpečnostnej kontroly. Tabi Allah, agilak.